Milé dámy, nastal čas, aby sme sa opäť spojili so svojou vnútornou silou. Tak ako sa prebudza príroda okolo nás, tak sa prebudzame aj my a vstupujeme do nového cyklu, ktoré bude otvárať novolunie v Baranovi. Novolunie v Baranovi prináša iskru nových začiatkov, vášeň a odhodlanie vydať sa vlastnou cestou a toto obdobie nás bude volať k tomu, aby sme sa nebáli vykročiť za svojimi snami, aby sme našli odvahu urobiť veci inak než doteraz. Energia barana je o odvážnych rozhodnutiach, o spontánnosti a dôvere v sebe samú. Je to energia pohybu, akcie a zmeny. A ja ti prajem, nech ťa nasledujúce afirmácie podporia v tom, aby si sa cítila silná, slobodná a plná života. Pri ich počúvaní dovoľ svojmu telu aj mysli otvoriť sa novým možnostiam a s láskou prijať svoju vlastnú cestu. Zhlboka sa nadýchni a s výdychom uvoľni všetky pochybnosti a priprav sa na to, že dovolíš sama sebe zažiariť. Som odvážna a dôverujem svojim rozhodnutiam. Otvorene prijímam nové začiatky a s nadšením kráčam vpred. Mám v sebe silu urobiť zmenu, ktorá ma volá. Dovoľujem si byť autentická a slobodná vo svojom prejave. Moja vášeň a energia sú mojou hnacou silou. Každý deň sa približujem k svojim snom s odhodlaním a ľahkosťou. Dôverujem svojej vnútornej sile a viem, že som vedená správnym smerom. Odvážne konám v súlade so svojím srdcom a intuíciou. Otváram sa novým príležitostiam a vítam zmenu s radosťou. Som tvorcom svojho života a s vášňou si formujem svoju budúcnosť. A ja vám prajem, nech vám tieto afirmácie prinesú pocit istoty, odhodlania a silu kráčať svojou vlastnou cestou. A ja vidím barana takto. Od narodenia malý baran s istotou kráča vpred. Každým nádychom a krokom spoznáva nový svet. Sila života v ňom pulzuje. Keď ráno vstane, úprimne sa novému dňu raduje. Jar ho do svojej náruče pozýva a krásu planéty mu odkrýva. Jeho oheň, iskra a odvaha mu pomáha veriť, že všetkým prekážkam môže smelo čeliť. Barán je hrdina na začiatku zverokruhu. Od neho sa učíme novému prístupu. S láskou a lunárnou mágiou pre vás nahrala Michaela Šerin.